Zdravím. Nedeľa idem opäť do vody vypustiť energiu, ktorá samozrejme aj vo mne sa nahromadí. Myslím, tá taká negatívna energia a mi to veľmi pomáha. Niekomu pomáha káp, niekomu pomáha meditácia, ale v podstate tento druh meditácie je pre mňa asi, som zistil za tie roky, najpozitívnejší. Ponoriť sa do ľadovej vody a prestať myslieť na všetky tie sračky. Som vo veku, keď minule som tak zvažoval, že ani nie, že pozeral do minulosti, čo všetko som zažil, nezažil, to mi je absolútne jedno, ale že som si uvedomil, že za tých 10-12 rokov takého intenzívneho života, ako som začal tvoriť fotografie a začali sa u mňa zaujímať galérie, médiá, ľudia a boli výstavy v Prahe, 3-4, potom v Dubaji, v New Yorku, Ružomberok, Rúdky a záujem bol z Viedne, z Londýna, z Južnej Kórey a podobne, ale to už išlo do stropu, do neskutočných peňazí, ktoré samozrejme som nemal. Tak som si uvedomil vlastne, akí ľudia sú okolo mňa a akí ostali, akí odišli a väčšina z tých ľudí sa vlastne tak nejak preto ku mne dostala, lebo samozrejme určitý druh popularity, nie som na záhodení ako chlap, vizážov a mám zdravé myšlienky, zdravé jadro a som empatický, viem si to povedať a nech si každý myslí, čo chce, či je to ego alebo čo, naučil som sa pracovať so svojím egom, čiže mám ho v rovnováhe, niekedy samozrejme vyššie, niekedy nižšie, ale čo je zaujímavé, tak som si uvedomil, že som sa naučil byť cynikom, že som ironický, to som bol skoro vždy a naučil som sa sarkazmu. A jednoducho nemám problém, tak ako som nikdy v živote nemal problém prestúpiť pred ľudí, ktorí niečo v živote znamenajú, ktorým sa ľudia pchajú do zadku a ktorých velebia, ako napríklad keď ma jeden známy zoznámil v Prahe na jednej akcii, ktorú poriadal Český rozhlas s mistrom československej populárnej hudby Karlom Gottom a rozprávali sme sa asi 15 minút a mali sme si čo povedať, tak nemám problém hociakému človeku, ktorý je fakt debil, povedať, že je debil. Alebo že proste pani ministerke povedať Martina, prosím ťa, vyjeb sa na to a vypadne z tej politiky, nestojíte to na to. A je to pretože sa na nič nehrám a nikdy som nemenil kabáty, vždy som bol sám sebou, čo samozrejme má svoje výhody a nevýhody, pretože ľudia vás buď obdivujú, alebo vás neznášajú, pretože väčšina ľudí nemá rado úprimných ľudí, nemá rado ľudí, ktorí im povedia pravdu do očí a ktorí sú možno silnejší, ako sú oni sami a netrápia ich politické stračky, netrápia ich ideologické stračky a tak ďalej. Ja som gej od svojich, ja neviem, ani nie 11 rokov, 8 rokov, keď som mal, tak som si uvedomil, že som gej a vtedy som mám pocit prvú sexuálnu skúsenosť s kamarátom, takže vždy som to tak vnímal úplne prirodzené a nikdy som sa tým nechválil, nikdy som sa za to nehambil, neskrýval, bral som to ako keď má niekto modré oči alebo zelené oči, mimochodom biele hnedé oči. A tak proste ma to baví ľuďom otvárať oči a v podstate je mi to aj tak jedno, ale čo mi nie je jedno ľudská hlúposť, ja viem, že ľudskú hlúposť nezmením, ale môžem poukázať na to, že aha, ty človek ako minule, včera sa mi to stalo, že jeden človek na jedného herca, ktorý stvárnil asistenta prezidenta Tisu a rozprával o tom Tisovi, už ako nie postával ako herec, aký bol a vlastne, že mohol za to, že išlo mnoho Židov do plynových komôr, že bol vlastne spolupracovník Hitlera, blablabla. A ten človek napísal, že a ty si žil vtedy, keď ho tak dôverne poznáš, no tak na toto čo odpovedať. Tak som mu len napísal, že vážený Ujo, pretože týchto ľudí, ktorí sú konšpirátori, ktorí vlastne nemajú ani vlastné názory, nepoznajú históriu, ani nemajú záujem si pozrieť, prečo napríklad z toho fyzikálneho hľadiska lietadla vypúšťajú paru, hej, tam je to fyzika, proste to už ovládajú deti na základnej škole napríklad. Tak som mu napísal, že nech si to naštuduje, aby si nemusel dávať pred svoje meno predponu, napríklad Debuše, on sa volal Bílek, Ujo Bílek a vlastne
tým som chcel povedať, že skáčem, že takýchto ľudí volám ujovia a tety, verejne, neverejne aj na Facebooku a som k nim mimoriadne sarkastický, tak by som povedal, aby si tam nemusel dávať tú predponu, takú prízvisku Bílek, samozrejme to asi nepochopil, ale to je jedno. A takíto ľudia to ani nechápu, hej, a snažia sa, keď tam hodím nejaký argument, alebo keď proste vôbec, keď poviem svoj názor, tak snažia sa silou, mocou proste vás, teda konkrétne mňa, nie vás, presvedčiť o svojej pravde. Majú tú potrebu, ja to nerobím, nikoho nepresviečam, ja jednoducho, keď poviem svoj názor a s tým človekom sa nedá diskutovať, tak by sa nedalo diskutovať s mojím otcom, ktorý bol presvedčený SNS-kár a neakceptoval žiaden iný názor, tak som sa s ním proste nehádal, pretože takýmto ľuďmi sa hádať neoplatí. To oni majú potrebu vám vyvracať váš názor a vaše myšlienky, presvedčať vás o opaku. Ako dnes som reagoval na jeden obraz Ludovita Fulu. Jedna poslankyňa napísala, ten obraz je úžasný. Proste bývalí kurátori z galérie Ludovita Fulu vedia, že som tam chodíval s priateľom a potom aj sám a sedel som pred tým obrazom. Pastierský sen sa volá, alebo sen pastiera. A je veľký, je obrovský, to je olej na platne, vyžaruje obrovskú energiu, neskutočnú. Mňa ten obraz tak nabíjal. Tam oranžová, červená, žltá, proste aj tam sexualita, strašne veľa sexuality, ako vo Fulových obrazoch. Keď máte vnímanie, ste citliví, empatickí a pozeráte sa správne, pretože nestačí proste sa pozerať ako pani ministerkyňa, ale správne sa pozerať, hej, a máte ešte nejaké tie skúsenosti životné, tak to vidíte. Jednoducho v tých obrazoch je mimoriadna sexualita a ten človek podľa môjho názoru, samozrejme som ho nepoznal ani ako dieťa, a ten človek bol mimoriadne explozívny a podľa mňa sexuálny a užíval si ten život neskutočne a to dával do tých obrazov. A to tam proste je. A to je presne, že sú ľudia, ktorí idú do galérie a chcú tam niečo nájsť, tak to tam nájdu. Jednoducho. Keď chcem tam nájsť porno, tak tam nájdem porno, aj keď tam porno nie je. Tak ako keď idem do lesa a chcem nájsť medveďa, tak toho medveďa nájdem, keď tam ten medveď nie je. A tieto myšlienky túto myšlienku asi nepochopí každý a nebudem ani vysvetľovať, pretože nevysvetľujem svoje názory, svoje myšlienky. A ako hovorím, je mi to všetko 9, čo si ľudia myslia a nemyslia. No ale asi by som sa mal venovať jazde a trochu si zaspievať Abu, karaoke, lebo ja strašne učím na aute, keď šoferujem a spievam a užívam si to. Tak za chvíľu. Minula sa ma jedna baba pýtala, prečo som tak dlho single. To bola taká zaujímavá otázka, ťažká. Tak sme sa rozprávali, nie o tom, že som 3,5 roka single a 3,5 roka v podstate bez sexu. A nie, že by nebol problém nájsť sex, ako ja som vždy hovoril, a niektorí si nejako dovek, je mi to absolútne jedno, že ja som týko pomohol vo svojom živote, keď tak zoberiem tých 12 rokov dozadu a prehrabávať lopatou, mohol som si fakt vyberať, keď som otvoril Grindr, tak proste tam sa sypali piva. Teraz už nie, pretože mnoho tých gejov, samozrejme na tom Grindri sú tí istí a poznajú herca, poznajú zvonára, že je to človek, ktorý odpalkuje, ktorý jednoducho s nimi nediskutuje, keď sú na takej úrovni, že posielajú penisie, posielajú zátky a pýtajú sa, ako ide život, ako ide svet a ako. Otázka ako a ako sa máš ma vytáčať. To sú také vaty, ktoré ja nemusím, takže preto nemám sex a radšej si to urobím sám. A čo sa týka vzťahu, no ja som mal také vzťahy veľmi zvláštne, ako ten prvý vzťah bol krásny, dlhý, 13-ročný, ale keď sa nad tým zamyslím, každý vzťah mi niečo dal, každý vzťah bol rozprávkový, nádherný, ale nebol v rovnováhe. Ja som v každom vzťahu bol silná osobnosť, aj som silná osobnosť, a to je pre mňa ťažké nájsť takého človeka. Minule som bol s jedným indiánom, niektorí z vás, ak to budú počúvať, tak ho poznajú. Ja ho volám Indián, pretože žil v Indiáni.
sa bavil. A on mi povedal, Peter, ty si mimoriadne silná osobnosť, ty potrebuješ mať rovnováhu. Ty potrebuješ si nájsť človeka, muža, ktorý bude mať v rovnováhe tú ženskú časť a v rovnováhe tú mužskú časť, lebo ty ju máš. Ty sa nepotrebuješ hrať na chlapa a masírovať si svoje ego svalmi, veľkým psom, veľkým autom a ja neviem, akými pičovinami. Rovnako ako žena, ktorá proste má tú žensko zase veľmi vysoko a potrebuje bojovať s chlapom a potrebuje v podstate dokazovať si svoju nezávislosť, rovnoprávnosť a podobne. A ja teda to tak vnímam, že od toho detstva to tak nejak mám, keď sa to neviem pripomenovať, že mám tú ženskosť, tú mužskosť v rovnováhe a preto, keď ku mne prídu muži, ktorí majú mužskosť v nerovnováhe, tak s nimi si nerozumiem. To sú ľudia, ktorí proste sa dokazujú celému svetu, akí sú chlapi úžasní. Vo fitku ich nájdete strašne veľa. A ja tak veľmi rád pozorujem vo fitku vlastne osobností. Je ich tam strašne málo tých osobností. Neskutočne málo. Ako osobnosť nie je o tom, že príde tam nejaký chlap nabúchaný, ktorý arogantne pozerá, ale osobnosť ide zvnútra. Osobnosť ide zo správania, z rozprávania, reč tela, toto všetko tvorí charizmu, osobnosť človeka. A potom sú tam ľudia, ktorí sú takí slabší jedinci, ktorí možno by aj na to mali, ale neveria si. Sklonená hlava, proste kráčajú tak, že si celí ako keby kmitajú. Neviem, čo sa definovať. A takýchto ľudí ja proste nemusím. Ja by som s takýmito ľuďmi ani nedokázal fungovať. Ako áno, že ako kamaráti dobre pomôcť, ale vo vzťahu potrebujem mať rovnováhu. A ja hovorím, že ja by som potreboval ešte silnejšieho jedinca, ako som ja. Ja sám do sebou by som asi nedokázal fungovať. A som tak uvažoval, že keby som bol heterák, že ktorú osobnosť, ktorú babu by som pri sebe zniesol. Je otázne, či by ona zniesla mňa, ale nehovoríme o tom, či ona mňa, ale koho by som si ja vybral. Jednoznačne by som si vybral, jednoznačne by to bola Zdena Studenková. Ako tú babu som niekoľkokrát zažil v divadle a dokonca na súkromnom predstavení, alebo nie predstavení, keď mal Harapes okrúhle narodeniny v Prahe, tak som mu tam zažil a to je proste, to je neskutočná baba, to je klenot, to je osobnosť s veľkým O. Takíto ľudia sa rodia možno raz za 50 rokov a ich strašne málo a sú veľmi vzácni. No a takéhoto človeka ja hľadám, respektíve už nehľadám. Takže mne neostáva nič iné, len proste ja som vlastne s tým zmieraný, že budem sám a že občasné také tie vzťahičky malé a bla bla bla, ale taký ten reálny vzťah, no keď príde, tak to bude bomba, určite ja si to užijem. To bude ako ohňostroj, ale netrvám na tom, pretože som toho názoru, že keď to nebude teraz, keď to nebude v tomto živote, tak to bude v ďalšom živote a v ďalšom a v ďalšom a v ďalšom a na toto sa mimoriadne teším a už idem do tej vody do piči a už prestaň kvakať vodár. Kurva. To je úžasné. Ježiš, to je prúd. Kokos. No čo viac mi treba? Nič. Ani chlapanie. No úžasné. Čas malá prechádzka. Káva. Austria by a samozrejme selfie musí byť.